spoločnosť IKEA darovala bytovému podniku mesta Košice kamión nábytku. Ním zariadia budovu, ktorá bude slúžiť ako karanténne zariadenie pre mestských zamestnancov. Ďalšia časť nábytku bude použitá na vybavenie karanténneho mestečka pre ľudí bez domova. Nábytok, ktorý sme od spoločnosti IKEA dostali, bude použitý práve pre budovu, ktorá stojí za vami. Je to pripravená budova pre zamestnancov mesta Košice, ktorých je 6 tisíc. Mesto Košice je druhý najväčší zamestnávateľ. Každý sa snaží asi prispieť nejakým dielom a my ako IKEA globálne cítime zodpovednosť tiež pomôcť a keď teda je príležitosť a možnosť, tak radi pomôžeme. Takže toto bola nejaká taká myšlienka, pomôcť Košiciam. A potrebujeme vytvoriť podmienky aj pre tých ľudí, ktorí môžu prísť v budúcnosti do kontaktu s osobou, ktorá bude nakazená alebo ktorá čaká na testy. V tomto kamióne hlavne sa nachádza nábytok na také bežné fungovanie, to znamená, aby tí ľudia mali kde spať, aby si mali kde odložiť veci, teda tie postele, madrace, skrine, nejaký príručný stolík, nejaké písacie potreby, nejaké možno základné hygienické veci. Druhá časť dodávky, ktorá bude slúžiť pre ľudí, ktorí sú bezdomová, by mala začať fungovať niekedy v polovici mája, kedy bude mať vybudované samotné karanténne mestečko. Mesto je v tomto odkázané aj na pomoc ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ktoré na základe uznesenia vlády má byť pre mesto Košice súčinné a má dodať istú časť ľudí, ktorí budú pomáhať zabezpečovať služby, ktoré budú títo ľudia potrebovať. Roman Martinský, Telke.